Je to určite unikát nielen na Slovensku, ale aj tu aj v okolitých krajinách. Vlastne získať tri tituly aj z 19, 17, 16 je niečo nevydané a veľmi si to vážime. Sme radi tomu, čo sa nám podarilo dosiahnuť. Samozrejme, je to už za nami a veríme tomu, že aj tie ďalšie sezóny budú minimálne tak úspešné, ako bola tá posledná.